Hviezdny denník 0100011100000111, kapitán výpravy Sally. Na obzore už je vidieť, aj keď nie na tejto kamere, tá nemá taký objektív, ako sú moje ostré elfské oči, mesto imperiálnych vojakov z Hviezdnych vojen, cez ktoré musíme prejsť, lebo strážia cestu k čarodejnici. Ale je krásny deň, večer, vlastne malo by byť ráno, ale nebojte sa, my to zvládneme, my sme hrdinovia. Veľký zlý bažant nás postrašil, Janko chce niečo povedať, preberá komentáre. Nepreberá. Z tej vody, ktorú vypil, ho začína nepríjemne tlačiť v slipoch. Áno, má pocit, že za chvíľku zmizne. Chudák veľmi dlho nosil prsteň, ten, ktorý vládne všetkým. Zlí elfovia sú teda hovada, to vám poviem. Takže nebojte sa, výprava pokračuje k šťastnému koncu. Janko sa skoro zabil o ďalší bludný koreň. Poradí už 55. Takže takto vyzerá krajina v okolí pre Košice, Víč, Tony, Anthony, Hopkins. Pozor. Janko mizne! Janko, kde si? Janko! Ostal už iba ten mesiac nad nami. To nie je mesiac, to je UFO. Pozrite sa, ako tam lieta. Lieta nad nami, mali by sme sa začať obávať o svoje životy. Stále sa blíži. Iti volať domov. Iti go home, radšej go home, go satane, go. Iti, daj nám pokoj. Dneska nemáme nity. Janko dostúkal, asi umrel. Už nie je medzi nami nemrtvými. Čo nás síce trochu desí, ale nevadí. Zobereme mu Kanady a peňaženku a môžeme pokračovať ďalej. Mám taký pocit podľa zvukov, že Jankovi sa uvoľnilo pnutie v hlupoch. Tráva, v tej tme ju nevidno, ale je tam. Krík, veľmi dôležitý v našom filme. Janko, veľmi ho síce nie je vidieť, lebo nemám baterku, ale toto je určite jeho vlas. Brat, bol som sa vyšťať. Áno, uvoľnilo sa mu pnutie v Áno, oklep si to biele z prsta. A pokračujeme ďalej. Zatiaľ zdravý, šťastný, smedný, umierajúci, s boľavými nohami, zadkami. Ale my to zvládneme. My sme odolní, my to zvládneme. My to vydržíme. Vlado, veríme ti. Vlado, veríme ti.